Rozbil som si telefón. Mal som prekrásny, starý. Pamätáte, mal som taký ten čuk-čuk telefón ešte. Nie ťap-ťap telefón? Čuk-čuk telefón. Starý. Siemens. Taký gumený, vodeodolný, prachu... Pamätáte si ho? Nie Siemens, piču, Sony Ericsson, taký. Namiesto tej antény mal takú žraločiu plutvu, celý bol taký... Pamätáte si? Najlepší telefon na svete. S tým, že na 200 metrov si zajebal jelena. A nie len, že to ešte si ho mohol potom vykuchať anténou, že... Proste... Najlepší telefon! Rozbil som ho. Tak som si musel kúpiť nový. Čap, čap, telefon. Čap, čap, čap. Volá sa... Hoj. Je výborný. Má displej nie len zpredu, ale aj z boku. Môžeš si rozjebať displej na dvoch miestach? Vzadu má dva foťáky. Dva foťáky! Ako často si rozjebeš foťák na telefóne? Sem tam, že? Ako často si rozjebeš, keď sú tam dva? Sem tam viac. Mám jeden foťák na telefóne. Opúšťajú ma strašné peniaze a vôbec to nedáva zmysel, lebo ja nemám rád moderné technológie a nerad si to kupujem. Nemám to rád. A potom musím zarábať tie peniaze a trpím. Viete, ako my komici strašne trpíme? Nesmej sa nám nedobiče. Nie. No, trpíme. Poviem vám jak. Tuto nie. Tuto je vystúpenie prekrásne. Prídeš sem z ulice vedľa, vystúpiš v Bratislave, ideš domov. O pol jedenástej už môžem brať doma heroin. Ale... Nesúď ma, čo si robím vo voľnom čase moje. Ty si tam bol tiež. To je jedno. Chápete? Ale my chodíme na zájazdy. Vieš, aké na piču to je ísť na komický zájazd s komikmi? Že štyria z nás, kokotov... zavretý v dodávke do iného mesta krajiny štátu? Minule sme išli. Toto je, že to vám vysvetlím hneď. Minule sme išli. Klasický zájazd, silné reči. Stretneme sa v piatok o 4:00 pri Istropolise a stadiaľ vyrazíme do Olomouca. Ja som 2 hodiny išiel od Niu k tomu Istropolisu. Nejako sme vyrazili. V tom momente, ak sme sa stretli pri rodávke, vyrazili sme do tej bratislavskej zápchy. To bolo, že 7 sekúnd in, prvý kokoč, ja som doma nechal telefón. 2 hodiny v piči. Prvá zápcha bola, že skončíte bratislavská zápcha, začne zápcha tam, že v Lamači, alebo čo to, jak sa to volá. Tam, vieš čo myslím? Tam, pred Českom. Deti, my sme tak dlho boli v zápche, že naša dodávka sa skamarátila s tou dodávkou, čo stála vedľa. Po chvíľke sa ošukali a tá druhá dodávka porodila malý Fiat Punto. Ja som 28 rokov, prvýkrát som videl, jak sa robí auta do piče. A zároveň zápchy, lebo hneď sa zaradil pred nás, kokot.